Vítajte pri sledovaní relácie Tu a teraz online. Teším sa vašej pozornosti. Dúfam vo vašu priazeň. Hosťom dnešnej relácie je Miroslav Kamenský. Vítaj v štúdiu. Ďakujem, Erika, za pozvanie. Ešte vládzeš robiť advokáciu, alebo už si len v médiách, lebo čo zapnem, tam ťa mám? Začínajú nám už riadne lehoty, skončili, nazvime to, sudcovské prázdniny letné. Nastupujú nové termíny. Takže už ti budeme kradnúť čas mení. Jasné. Dobre. Máš aj nejaký názor na migráciu? Tak ja si myslím, že tá situácia eskaluje. Máme tu čím ďalej viac a viac tých migrantov. Nazvime to, že je to masová nelegálna migrácia. Lebo masová, pretože sa tu bavíme už o tisícoch migrantov. Posledné zábery hovoria čo? Že migrantov máte aj v dedine Švrčinovec, to je na severe Slovenska, tam pri hraniciach. Máme ich aj v Prešovskom kraji, v Žilinskom kraji, v Banskobystrickom kraji. Myslím, teraz napríklad v Banskej Bystrici, vo Zvolene. Vidíte, už vidíte aj v Šamoríne, to je na juhu od Bratislavy. Čiže vidíte ich v Nitre. Takže nie je to tak, že by boli len v tej prihraničnej línii tých riek typu Dunaj a Ipel. Vidíme tých migrantov, dá sa povedať, po celej Slovenskej republike. No. Tam je táto situácia. Môžeme sa pozrieť, že máme nejaký vládny názor a potom nazvime ho, že nevládny názor. Hej. Vládny názor, alebo teda názor úradníkov, ktorí by teda mali slúžiť tým ľuďom, tak oni tvrdia, alebo teda vyjadrili sa, nedá sa s tým nič robiť, nemáme kapacity. Zvykajte no, si. Hej. Tak ale toto nie je celkom v poriadku. Potom ešte je tam ďalší postoj, že aj tá opozícia to zneužíva na predvolebný boj. Alebo na predvolebnú kampaň. Presne. Tak ste im to nemali umožniť. Stačilo čo? Stačilo túto nelegálnu masovú migráciu zachytiť na hraniciach, dať tam jasný pokyn polícii. Však tam máme v súčasnosti pán premiér Ódor, je aj vlastne poverený vedením ministerstva vnútra. Tam mohol byť jasný postoj a pokyn pre políciu, kde na hraniciach by boli nielen posilnené hliadky a plus prípadne aj s armádnymi zložkami, ale by bol jasný pokyn. Každý jeden nelegálny migrant, ktorý nemá pri sebe riadne doklady, cestovné doklady a samozrejme nemá vízum, tak bude zaistený a bude teda preverovaná jeho totožnosť. Lebo takisto by to robili, dajme tomu, aj so Slovákmi. Hej, tak ja neviem, ako, prečo to tak bolo. No k tým kapacitám, či máme, nemáme, tak prednedávnom stíhali obsadiť všetky hraničné priechody dookola celej republiky. Dokázali monitorovať každý jeden pohyb z okresu do okresu, čo bolo 10-krát toľko, ako teraz, povedzme si, najľakšiu hranicu s Maďarskou republikou. Nie sú tam ani Himaláje, nie sú tam ani Tatry. Také, sú tam dve rieky, ktoré ešte im uľahčujú tú situáciu kontrolovať, lebo tí migranti teda musia ísť polovicu tej takto. S Maďarskom máme 654 km hranicu štátnu. Maďarsko, Slovensko, áno. A vyše 300 km tvoria rieky Dunaj a Ipel. No. A v týchto pohraničných oblastiach zrazu vidíme, že týchto migrantov sú ozaj, že tisíce. Čo bolo pozoruhodné? Včera, 7. septembra, mala byť schôdza Národnej rady, kde sa teda mal nejak novelizovať zákon, či už o pobyte cudzincov, alebo prípadne niečo s tým, čo by súviselo. Vláda tam dala nejaký teda návrh. Takže včera sa tá schôdza neuskutočnila, lebo nebolo dostatok poslancov. Dnes máme 8. septembra 2023. Zase sa neuskutočnila. Ani o 8., ani o 9., ani o 11. sa neuskutočnila. Tak neviem, kedy sa teda uskutoční. Však za 3 týždne už sú teda voľby. No, takže nič sa teda neprijalo, žiadne nejaké opatrenia, len ja by som to nezvaloval na parlament. Predsa toto je exekutíva a v rukách moc má kto? Súčasná vláda. Samozrejme. Vláda, kde je podriadený teda minister vnútra v tomto prípade, lebo podľa zákona o policajnom zbore, dokonca podľa paragrafu 2, písmeno G, odsek 1, tam je napísané čo, že polícia má povinnosť chrániť štátnu hranicu. Čiže doslova ochrana hranice tam je. Ochrana hranic. Hej. Čiže patrí to medzi zákonné povinnosti polície podľa zákona o policajnom zbore. No a teraz sa treba spýtať, že ako si kto plní tie povinnosti. Ja nehovorím teraz o obyčajných policajtoch. Tí dostanú pokyn. Jasne. Takže tí si plnia to, čo im niekto povie. Teraz sa treba spýtať, či to konanie je teda vedomé, že prečo z vrchu nie sú tie pokyny, aby tá hranica sa strážila. Keď dokázali 10-krát toľko dookola a okresy dokázali strážiť pred
rokom, dvomi, neboli to žiadne problémy. Čiže aký je to zámer vlastne, že sa to nestráži? No, a potom vznikajú aj také otázky, že a čo ľudia majú do toho, čo rozprávať, keď vlastne poznáte vy zákon o cudzineckej a hraničnej polícii? Alebo poznáte vy, čo je šengenský systém? Alebo poznáte smernice Európskej únie? No tak toto je podľa mňa demagogický prístup vlády, alebo teda tých, čo o tom riešia, lebo ak dole v tých dedinách, to je jedno, či je to pri Štúrove, pri Veľkom Krtíši, tam tie dediny sú už preplnené, tie Lesenice, alebo tam aj Chlaba, alebo Kameňany pri Štúrove, to sú už preplnené migrantami a tí migranti sú tam akože v tých dedinách po desiatkách, v Leseniciach dokonca po stovkách, v Krtíši ich bolo viac ako 500, tam povedzme si v takom zbernom tábore, videá sú široko známe. Potom dokonca už sú transportovaní na niektoré iné miesta, ale stále vzniká tá základná otázka. Prečo, keď niekto nelegálne vniká na územie Slovenskej republiky cez hraničný prechod, alebo teda cez most, prečo teda nie je zaistený a nepreveruje sa jeho totožnosť? Lebo argumenty typu, že veď utekajú zo Sýrie, no ale tak tam nebude... Ako to vieme, keď nemajú doklady? Ale mnohí z nich hovoria turecky. Niektorí z nich a Turci nie sú Arabi, čiže nie sú Sýrčania. Niektorí hovoria úplne inými jazykmi, ani o Sýrii, ani nemajú chýru, nič, nikdy ako zo Sýriou nič nemali. Možno, že pochádzajú z afrických oblastí, možno, že pochádzajú z ázijských oblastí, no, ale toto by sa malo všetko skúmať, lebo takto, ten, kto neprichádza z vojnového štátu, teda znamená zo štátu, kde nie je vojna, tak ten nemá právo, nárok na takéto, povedal by som, konanie a prístupy. Ten by mal byť automaticky zaistený ako buď nelegálny migrant, alebo ako ekonomický migrant. No a toto by sa malo, takto by sa k tomu mal štát akože stavať. Dobre, ale ako to cítiš, keď sa tu potulujú vyslovene naozaj neznámi ľudia? Dokonca teda priznal aj Hamran, že dvaja teroristi sú tu, no. Ktorých nemôžeme vyhostiť. Správneho pohľadu mi povedz pre Boha, ako keď vieme, že je niekto terorista, tak povieme, že fajn, je tu, nemôžeme ho vyhostiť a vy buďte všetci pokojní. Otázka je, prečo sme si pustili takých ľudí. To je tá prvá vec. Čiže najprv takto. Je katastrofálna situácia, ak nekonajú štát, lebo to je nekonanie štátnych orgánov, ak konajú inak, lebo ešte raz, migráciu nelegálnu treba zastaviť na hraniciach. A nie ju kontrolovať a riadiť na území Slovenskej republiky. Hej? Riešenie migračnej krízy a zastavenie toku migrantov znamená, že ju zastavíme na hraniciach. A máme nejaké, nazvem to, readmisné dohody aj s Maďarskom alebo návratovú politiku nejakú s Maďarskom. Pekne, krásne, prichádzate z Maďarska, dovidenia, idete do Maďarska. Lebo tá situácia sa nezlepšuje, však tam sú aktuálne videá, teraz pár dní dozadu staré, a tisíce ľudí idú pešo, alebo sú prevážaní z hraníc Severného Macedónska, z hraníc Srbska. Čiže to sú už ľudia, ktorí, ak aj by prišli z tej Sýrie, ale oni mohli prísť kudne z Iraku, z Afganistanu, Pakistanu, alebo aj z Jordánska, alebo aj z niektorých kaukazských oblastí, tak treba sa spýtať, oni už prvá bezpečná krajina pre nich, dajme tomu, bolo to Turecko. Áno, prečo tam nezostali? V Turecku nie je vojna alebo vojnový stav, prečo nezostali v tom Turecku. Hneď vedľa Turecka je teda buď Grécko alebo Bulharsko. A to sú obe dve krajiny Európskej únie. Takže už vstúpili do tej Európskej únie. Prečo neostali v tej Európskej únii? Prečo ešte ďalej ďalších vyše 1000 kilometrov? Však z takého Turecka je k nám 1500 kilometrov. Ja sa tak pýtam... Boli ste niekedy tak, že by ste za deň čo prešli 40 kilometrov? Koľko to pánok by ste zodrali, keby ste išli 1500 kilometrov pešo? A zrazu vy pozrete sa, že tí ľudia v tom Veľkom Krtíši majú veľakrát nové tenisky. Hej, povedal by som nezodraté, ako keby vystúpili voľade len tak tu nedávno. No, kde nakúpili si tieto veci, to je prvá vec. Respektíve, kto ich teda musel voziť, lebo po 1500 kilometroch, keby ste išli pešo, tak máte asi niekoľko x párov topánok alebo obuvy. Miniete na takú chôdzu. To nedáte s jednými topánkami. Hej? Alebo no. Si nožičky zodierieš. Alebo tak. No a to je teraz tá situácia zvláštna v tom, že a prečo by sa ľudia nemohli pýtať, že čo robí naša vláda? Však vláda by mala teda slúžiť tým ľuďom. A skôr to vyzerá tak, že štátni úradníci, ako keby boli, povedal by som, vazali nejakej politiky pro-migračnej, pro-európskej, pro-bruselskej,
No ale toto je, som si niecelkom istý, že... No ale odhaľme tú migračnú politiku európsku. Však tá je promigračná. Rozumiem ti, no. Ale je to zámer? Je to zámer na to, aby sa naozaj ničila Európa? Však čo spravila a spôsobila Merkel, Mutti, ex-kancelárka Nemecka? No zoslabenie Nemecka. A to no. Nemecko je inak silné, ako sme my. Takže... No dobré, ale Nemci sú vlastne okupovaný národ, majú tam doteraz teda aj zmluvy, aj vojenské základne, ano. Takže oni si asi nemohli dovoliť povedať nič iné, len to, že hurá, poďte, milí migranti, bude vám tu dobre. A aká je to potom súvislosť medzi Amerikou, Nemeckom a migrantami? Takto. Najprv si povieme teda tie kroky, hej, k tej Merkelovej, lebo poprvé, ona ich doslova, že vítala. Herzlich willkommen, hej, srdečne vás vítame. Jasne, chlebičky, všetko. Dobre, že ich nevítali, hej, takto. Takže to sú, nazvieme, otvorené hranice a povedal, že poďte. Potom, keď už ich tam prišli 100 000, 100 000, aj teraz prišlo viac ako 200 000 už len za prvých 8 mesiacov do Nemecka migrantov. A ich to stojí strašné peniaze, no pretože ten sociálny systém u nich je v tejto oblasti neuveriteľne štedrý. Ale sú v recesii už Nemecko. Už teraz, no a na to doplatíme aj my v konečnom. No samozrejme, že už aj my sme v recesii, myslím teraz ako ekonomické recesii, no. Lebo tam tých faktorov je veľa, lebo my ešte aj sponzorujeme... My ešte aj sponzorujeme vojnu na Ukrajine. My sme ako teda Európska únia, ako aj teda Slovensko. Úplná katastrofa je to, že podľa médií vláda Slovenskej republiky odsúhlasila 19,8 milióna eur na financovanie tých úverov ukrajinských, ktoré sa teda použili na tú vojnu. Tak počkajte, my máme 20 miliónov takmer pre Ukrajinu a nemáme peniaze na stráženie hraníc. No veď ale... To sa treba potom spýtať, že toto je aká politika, lebo... Koho záujmy vlastne obhajujeme? Áno, koho? No to... a to by bolo dobre vidieť, no, lebo ty si mi neodpovedal na tú súvislosť. Amerika, Nemecko, migranti. Ja osobne si nemyslím, že... Takto, keď si spomenul Ameriku. Tak Amerika je zaválaná takisto migrantami, lebo Presne. Tam súčasná vláda, alebo teda pán prezident Biden, ten tiež otvoril južnú hranicu. A tam už napríklad je vyjadrenie starostu New Yorku, povedal, že to je nezvládnutelná situácia, aby oni prišli, akože New York má tiež len svoje, a myslím celkovo ten veľký New York, hej, tých 5 veľkých mestských častí New Yorku, tam reálne môže byť od 10 do 15 miliónov ľudí, ak bavíme sa celá aglomerácia, nie iba New York City, ale veľký ten New York, ako, hej. No ale ak tam príde niekoľko miliónov migrantov a to sú vyjadrenia tohto starostu New Yorku, tak on povedal, to je, znamená koniec. A to je nezvládnutelná situácia. No, ale môže sa to stať aj u nás, že sem príde, ako keď už ich nebudú chcieť prijímať Nemci, Rakúšania, zatvorí sa priestor, tak čo urobíme? My nie sme schopní, predsa naša ekonomika momentálne je aj tak v úplnom teda poklese, je depresívna ako veľa ľudí. A je to hrozné. Čo potom s tým môžeme urobiť, keď sa nám tu budú 100 000 ľudí motať a ešte navyše tu máme tých Ukrajincov a tiež nikto nevie presne koľko. No, len takto. Medzi tými Ukrajincami je jeden rozdiel. Poprvé, tí sú skôr adaptovateľní na našu kultúru. Nie sú tu poprvé, nie sú v drvej väčšine moslimovia. A títo migranti nelegálni, o ktorých sa bavíme, tak myslím na južnej hranice, teraz už sú rozlezení po celom Slovensku, tak títo nelegálni migranti väčšinou sú iného vierovýznania ako my. Sú z absolútne inej kultúry, z iného prostredia ako my, dokonca z iného kontinentu ako my a majú absolútne inú históriu ako my. Myslím, ako teraz Slovensko. Hej? Tá Ukrajina, predsa len my máme s ňou hranicu a najdôležitejšia vec je táto. Na Ukrajine, aj keď nie je vyhlásená vojna, ale vojna tam je, myslím, ako tu je intenzita tých bojových akcií a bojových operácií, môžeme sa hovoriť, že to je vojenský, ako vojenský konflikt. Hej? Ak už nechceme použiť slovo vojna, takže Ukrajina je v tomto smere troška v inej pozícii. Na rozdiel od niekoho, kto teda napríklad príde z Pakistanu alebo z Afriky, alebo príde, dajme tomu, z Afganistanu, alebo príde z Jordánska, alebo dokonca z Turecka. Lebo to je paradoxné. Keď napríklad si na letisku, či už v Ankare, alebo v Istanbule, alebo aj v Antalii, to sú velikánske medzinárodné letiska, tam vidíš, za deň ide aj 10 lietadiel do Nemecka, aj 20. Ano. Do Düsseldorfu vidíš Essen, Mníchov, Hamburg, Berlín, Lipsko. Tam vidíš, stále idú lietadla, hej, z Turecka. A teraz zvlášť, lebo napríklad Nemci radi chodia na druhú dovolenku, túto jesenu do Turecka. Mm-hmm. Tam oni majú aj veľa rodinných väzieb, kde aj Turci, čo tých tam je cez 6 miliónov,
už sú, ako povedal by som, tam usadení v tom Nemecku, takže tam sa veľa cestuje. A ja sa teraz pýtam, že prečo, keď niekto môže sadnúť do lietadla napríklad v Istanbule alebo v Antalii a odvie sa priamo do Nemecka, prečo on ide 2000 km pešo do Nemecka? Hej, to znamená, že prečo nemôže ísť legálne, prečo nemôže ísť normálne lietadlom, ale ide z Turecka a vieš, tam ešte je tá oblasť toho Kurdistanu. A ten Kurdistan, to je vlastne tá časť východná Turecka, potom je to tá časť Iraku, potom je to časť Iránu. Hej? A to je nejasné. A tí Kurdi, oni majú tiež svoju predstavu. Nemajú vlastný štát, ale majú tiež ako svoju predstavu, ako bojovať s istými štátmi tam. Takže štát nemá identifikované poriadne, odkiaľ sú títo migranti. Ale čo robil štát? Myslím, ako Slovenská republika, oni začali vydávať, podľa mňa nie celkom v súlade so zákonom, potvrdenia o povolení na pobyt na území Slovenskej republiky. Otázka je, že na základe ale čoho? Lebo sami úradníci sa vyjadrili, že nemáme ich všetkých identifikovaných, oni prehlásujú, že sú zo Sýrie, tí migranti pri sebe nemajú tie doklady. A teda otázka je, že... Keď nemáš doklad, tak nemáš čo dostať papier. No, tam... Nechcem teraz žiadnu politickú stranu menovať. Jasne, nedaj do toho nič, ale proste tá politická strana, ktorá to vraj zapríčinila, tá jasne povedala, že to nie je pravda. Že by to inak riešila. A že sa to dá, že to nie je proste písmo sväté. Zase ide o politický boj, ale ten chcem teraz z tejto problematiky vyhodiť. Ako ty vidíš vlastne tú migráciu, to je úplne už jedno, že čo. Sice nie je jedno, ktorá strana vyhrá, lebo... Liberáli nám sem ešte navozia ďalších, lebo je treba každom vidieť ľudskú bytosť a bez kultúry, bez hodnot, bez toho, čo môžu zničiť na tomto území. Takto. Slovenská republika v prvom rade musí chrániť obyvateľov Slovenskej republiky alebo občanov Slovenskej republiky. To znamená tí, ktorí vytvárajú hodnoty, ktorí tu žijú 1000 ročia, ľudia na tomto území, naši ľudia. Čiže tých v prvom rade musíme chrániť a nemôžeme dovoliť to, aby my sme tu boli na pomery Slovenska zaválaní nelegálnymi migrantami. To znamená, každý jeden migrant, ktorý nepreukázal dokladmi, že on sa teda, on ide napríklad z toho vojnového konfliktu zo Sýrii, že on to nepreukázal. To znamená, že je veľmi podozrivé, ak štát ho alebo štátny orgán ho neoznačí za nelegálneho migranta. To je podozrivé. Pretože na základe čoho oni potom identifikovali tých ľudí, keď nikto z nich nemá úmyselne, teda ten doklad. Evidentne, keď tam prišli tlmočníci, tak sa zistilo, že to nie sú všetci zo Sýrie. Jasne. Lebo keď nevieš sírsky, tak nebudeš... Čo je tá čarovná veta? Že veď oni budú len prechádzať, veď oni akože vetu nechcú. Práve že naopak. Zostať. Tým, že ako sa to začalo registrovať, podľa mňa nie je celkom v poriadku a v súlade so zákonom. A tiež nesúhlasím s tým názorom, ak nepoznáte zákon o hraničnej alebo cudzineckej polícii, nemáte sa čo vyjadrovať. A prečo by sa ľudia nemohli vyjadrovať tí, ktorých sa to dotýka? A keď v dedine majú 200 nelegálnych migrantov, tak prečo by sa oni nemohli k tomu vyjadrovať? Práve, že tí ľudia sa k tomu môžu vyjadrovať. Ja som zvedavý, že ako sa tí ľudia k tomu vyjadria o 3 týždne vo voľbách, hej? Otázka je teda, či nedojde aj k manipulácii tých volieb, či už nejakej inej strany. Alebo vnímaš, čím zase nevypadne. Ale čím zase nevypadne elektrika. Nepamätáš sa? A iné veci sa... 4 hodiny sa pri posledných voľbách nebolo voláčo, že nevedelo sa... Namiesto toho, aby online sa to sledovalo, tak teraz akože tam povedali, že im to zlyhalo. Tak vy sa pripravujete 4 roky na najdôležitejšiu volebnú... A potom zlyhá. Potom vám to zlyhá, hej? Takže myslíš si, že môže to byť zmanipulované? Nedá sa nič vylúčiť. Tak v dnešnej dobe pri týchto technologických možnostiach poďme na ten americký systém. No, začneme to ručne preratúvať, ako to v Amerike preratúvali. Že teraz si to budú niektoré strany preratúvať, ale ako nepomôže to, lebo nie ten, kto ráta. Ale ten, kto hovorí tie výsledky... No ale takto, ak sa budú z každej tej volebnej okrskovej ako komisie sa zaevidujú tie údaje... Zo zápisníc? Zapíšu sa teda, prípadne sa nafotia, potom sa to stretne na tom okrese, hej, ide to ďalej kraje, potom ústredná volebná komisia a keď tam tie politické strany budú mať všade svojich zástupcov, nie jedna strana, všetky. No. Budú mať tých zástupcov svojich, čo je veľmi dôležité. Ináč je to platené, takže kto chce, tak môže tam byť celý deň a môže to kontrolovať.
No a ako náhle tam tá kontrola bude dôsledná, tak sa zníži to riziko. Zníži sa riziko. Ale vylúčiť sa nedá nič, lebo takto, všetko, čo robia ľudia, tak všetko sa dá nejakým spôsobom ovplyvniť. Hej? Čiže nech nikto si nejako zle nevysvetľuje moje slova, ale všetko, kde je ľudský faktor, tak ten ľudský faktor môže byť aj iným smerom, ako by sme si teda... Ja si myslím, že táto migrácia bude ešte dlhodobo problémom, nie len Slovenska, ale aj Európy. Ale ty sa zaoberáš teda tou Ukrajinou. No tam čo nového na Ukrajine? Lebo ja som sa len dočítala, že momentálne sa mimoriadne darí Ukrajincom, akože tá ofenzíva konečne chytila teda ten poriadny, silný priestor. To dáva náš mainstream. Ja ho ináč počúvam. Ja som zase počúval tieto niektoré vyjadrenia. Také presne, ako si ty povedala. Realita na tom fronte ale absolútne opačná. Úplne opačná, hej. Ja som bol tiež šokovaný, ja som pred 5 dňami počúval o 12. tieto hlavné relácie mainstreamové. Tí tam rozprávajú, že ako Ukrajinci 3 km denne postupujú, útočia, veľmi sa im darí. Už majú svoje územia naspäť. No, nemajú naspäť nič, lebo percentuálne tam sa im nevrátilo ani 1,5%. A pozor, na tom Charkovskom, Kupianskom a Luhanskom smere tam ustupujú. Tam Rusi postupili niekde o kilometre ďalej, čiže takže nie je to vôbec tak. Najlepšie bolo teraz vyjadrenie írskej europoslankyne, ktorá teda položila otázky Jensovi Stoltenbergovi, to je generálny tajomník NATO. Tak ona mu, aktuálne to bolo včera, to bolo 7. septembra 2023, ona mu položila otázky, že ale prečo vy nám to rozprávate, aké sú, teda, že je úspešná tá ofenzíva, keď teda podľa že mapy tam sú, satelity existujú, nedá sa to oklamať, tam na satelitoch sa vidí, že kde kto je. Hej. No a ona povedala takú krásnu vetu, že Ukrajinci nič nezískali, majú veľké straty a majú 500 000 mŕtvych. No, to povedal írska europoslankyňa tomuto generálnemu tajomníkovi NATO. Je. On? No a on tak povedal, že vôbec nevyvrátil to číslo, to je paradoxné, vôbec to číslo nevyvrátil. A zároveň povedal, no viete, my sme od začiatku vám vravili, že nebude to ľahké a ukazuje sa, že Rusi postavili svoju obranu, akože vojenskú obranu, veľmi správne. To... Tak ako to on úplne tým pádom poprel predchádzajúce vyjadrenia, ako sa tým Ukrajincom darí. Tam ešte ďalšia vec. Včera bol v Kyjeve Antony Blinken, to je minister zahraničných vecí USA. Stretol sa tam teda s týmito najvyššími predstaviteľmi Ukrajiny. Tam ho povedeli najprv potom cintoríne, ktorý sa, myslím, cintoríne, kde sú mŕtvi ľudia, hej, veľké zástavy, všetko. Potom ho povedili po McDonalde, potom mu poukazovali niektoré ako, no, iné také zoskupenia. Takto. USA povedali, že znova im tam dajú takmer 1 000 000, že v najbližšom období cez 600 miliónov znova, že pôjde ako podpora vojenská. Ja už tak by som povedal, že ak im nepomohlo prvých 100 miliard a pomaly už 200 miliard tam dal dokopy celý svet a to nepomohlo a Ukrajinci, keď sa pozrieme normálne na tie vojenské mapy, tak tam stále sa bojí o dedinku Rabotino. Rabotino sa píše po ukrajinsky. Hej. Tá je asi 1 000 km na juh od Moskvy. Aby sme boli v obraze. Stále sa tam o ňu bojuje. Tam sú tie ikonické dedinky. Tá, ináč to je v záporovskom smere tie Piatichatky, teda aj tá záporovská oblasť, ale smer záporovský ako smer útoku vojenského. Tam ináč sa, tam mali Ukrajinci najväčšie straty, ale aj najviac úporne sa bojovalo. Ako, tak to treba povedať, že tí Ukrajinci tam bojovali. To není vôbec. Ako, preto je tam toľko mŕtvych. A preto sú tam takéto obrovské straty. Preto teraz Ukrajina požaduje od krajín Európskej únie, že všetkých Ukrajincov vo veku od 17 do 60 rokov, že majú vrátiť nazad na Ukrajinu, že aby teda išli bojovať. To sú už oficiálne vyjadrenia. Oficiálne vyjadrenia sú aj Rakúska. Rakúsko povedalo, že nič také robiť nebude, že oni už majú zaevidovaných viac ako 18 000 ľudí, teda Ukrajincov, ktorí sú normálne v pracovnom procese a že keby oni takéto niečo robili, tak to čo požiadajú Ukrajine, by bol zásah do štátnej suverenity Rakúska.
Všimnite si, ako krásne to povedali. A nezabudnime, že Rakúsko nie je členom NATO. Rakúsko je neutrálne zatiaľ, ale podporilo sankcie, lebo vieme, však tam to bolo kolektívne rozhodnutie. Podporiť sankcie proti Ruskej federácii, teda hlavne proti nám, lebo Rusi majú... Ničomu nepomohli, len nás poškodili. No, pomohli, rozvinuli výrazne výrobu v Rusku, ruskú výrobu. Yes. Pomohli Číňanom, pomohli Turkom, pomohli Indii a pomohli aj mnohým africkým krajinám, lebo rozvinul sa obchod na všetky iné strany, len my sme si... A plus ešte pomohli aj napríklad Američanom, však všimnite si, Američania stále dovážajú aj titán z Ruskej federácie a aj jadrové palivo, urán, ako jadrové palivo do reaktorov atomových elektrární. No a tam je taká zaujímavá otázka, veľa ľudí sa pýta, že prečo teda Rusi nezakážu ten dovoz. No. Hej, taktože, prečo oni dodávajú teda urán alebo titán? Titán sa používa pri výrobe lietadiel. Takže prečo teda Ruská federácia nezakáže ten dovoz vlastne do nepriateľskej krajiny, no, ktorá podporuje vojnu? Hej? No, ja som si teraz pozeral a počúval som ruské názory na to. A Rusi povedali, že ale prečo by oni sami sebe si poškodzovali ekonomiku, pretože ako náhle oni by ten urán alebo to jadrové palivo nedodali, tak to dodajú africké krajiny typu Niger, Gabon, yes, ale dodá to aj Kazachstán, aj ten má. Ako tieto veci by mohli, tak je tam urán a dá sa to akože riešiť. Takže oni povedia, tak namiesto toho, aby my sme si urobili škodu, tak nastúpil by niekto iný v rámci sveta, kto by to dodal. No. A najlepšie na tom je to, že vlastne to jadrové palivo, ktoré dodávajú Rusi Američanom, tak potom sa skončí niekde v Európskej únii, napríklad aj vo Francúzsku alebo aj na Slovensku. Takže to, čo sme my mohli priamo kupovať z Ruska a jedno lietadlo by to doviezlo na... Tak chcete to? Áno, obíde pol zeme gule. A to isté jadrové palivo, akože ruské, nakoniec skončí cez Američanov u nás. Hej? A to bude takisto aj teraz, keď tu bol prezident Izraela, budú to... nám... No. Ty to skomentuj, budú nám dodávať skvapalnený plyn. No, to je zvláštne, lebo tak my tu máme naťahané plynovody a ropovody, teda tie produktovody, alebo tie energovody máme naťahané z Ruskej federácie posledných 50 rokov, kde v podstate 100% sme boli ako na jednej strane závislí, ale 100% Rusi nám dodávali, a predtým Sovietský zväz, hej, nám dodávali či už ropu alebo plyn. Tak my to všetko ideme porušiť a ideme teda z druhých končín sveta. Akože, uvedomme si. Neznížilo sa nič v tej Ruskej federácii, že by ona nejako strašne schudobnila, len my sme si zdražili všetko možné. My sme si zdražili benzín, my sme si zdražili dopravu, my sme si zdražili všetky služby, potraviny sme si zdražili. Mnohú výrobu sme, nie že zdražili, my sme ju jednoducho zrušili. No. Hej? Lebo ukázalo sa, že výroba hliníka pri tej cene energie je stratová, tak sme zatvorili výrobu hliníka na Slovensku. Ukázalo sa, že výroba tých, povedal by som, ferozliatín na Orave sa tiež nerentuje, tak sme ju zavreli. No, ono tom, a plus, takto sa veľa vecí obmedzilo, zavrelo, alebo výrazne sa obmedzila výroba. No, potom nastával ďalší efekt, lebo my síce si zatvárame vlastnú, to nie, nerobíme len my, napríklad v Nemecku kompletne skrachovalo odvetvie, ktoré vyrába dusíkaté hnojivá a vôbec ako priemyselné hnojivá, lebo to je veľmi náročný proces na plyn. Mm-hmm. Ináč uvidíme, ako to skončí u nás, lebo nezabudíme, no, Duslošala tiež vyrába tieto priemyselné veci. Myslím ako priemyselné hnojivá. A to je základ pre poľnohospodársku výrobu. Nemáte hnojivá, tak ťažko vám dať, čo tam bude rásť. Myslím v tej efektivite, hej? Lebo my nie sme v 13. storočí, že úhor a tak ďalej, raza sa to aj mení. Pôda bola menej zničená, takže... Aj zničená, ale takto. Rastliny potrebujú svoje živiny a tie živiny, to znamená, že to sú tie hnojivá, ktoré sa tam musia dodávať. A nie je to likvidácia vlastne európskeho priemyslu? Je to likvidácia. Akože je to likvidácia, pretože prečo by sme sa mali klamať? Čak samozrejme, keď Nemci zatvárajú svoje fabriky, my zatvárame svoje fabriky, my sme teraz aj na Slovensku, ale my to sme aj Európska únia, tak potom sa treba spýtať toto. Zrazu oni povedia, a však my máme dosť celkom, ako aj to je Európy, aj toho plynu, aj elektriky.
Tak iste. No ale keď zatvoríte výrobu napríklad jednoho z najväčších spotrebiteľov elektrickej energie, napríklad u nás tam, kde sa vyrábal hliník, hliníkáreň, keď ju zatvoríte, tak zrazu máte skoro 9% plus, lebo tá spotreba neexistuje. No. Plus, keď zatvoríte veľké fabriky, tak pripoviete, a však energie je dosť. No energie je dosť, len potom nás sa začne zvyšovať nezamestnanosť. Tým pádom vyslovene sa to deje v Nemecku, kde ľudia už pochybujú o tom, či Nemecko bude mať nejaký svoj ekonomický blahobyt, lebo ako náhle sa v Nemecku začne masívne, už sa začala, ale ak to bude pokračovať týmto spôsobom, že sa odstaví priemyselná výroba, tak nastal tento efekt. Nemci zistili, že z Ruskej federácie Nemecko doviezlo o 330% viac priemyselných hnojív ako pred tým vojenským konfliktom, teda ako pred tými sankciami. Jasne. O 330%. Z jednoho dôvodu, lebo tá výroba zaniká. Z dôvodu, že sú drahé energie. Takže Nemci dovezú o 330% viac priemyselných hnojív z Ruska, a ináč aj veľkým exportérom je aj Bielorusko. Hej? No, tak oni dovezú o to viac. Oni si zrujnujú výrobu. Tá výroba v Rusku rastie, ale hlavná vec, že sme dali sankcie. To ako, ja tam hľadám zdravý rozum. Že, takže výroba v Rusku vzrástla, v Nemecku sa likviduje. Z Ruska sa tým pádom kúpia priemyselné hnojivá o vyše 300%, viacej ako predtým, ale hlavná vec, že máme sankcie. Dobre, je to len hlúposť? Akože chcem. Nie, to je zámer, to nemôže byť to len hlúposť. To sa tiež. To musí byť zámer, aby, lebo prečo? Keď vidím, že niektoré veci ekonomicky nefungujú, tak prečo tí ľudia to na vrchu nezmenia? Ale oni nechcú. Ešte pridajú Green Deal. No to je koniec. Green Deal to je čistý ekoterorizmus, kde vlastne znova, aby mohli ľudí obmedzovať, prípadne vymyslia 15-minútové mesta, že by si v rámci svojho max 15 minút sa mohol teda pohybovať. Všade dostať, aby si proste. A oni budú lietať lietadlami súkromnými, jeden človek z jedného kontinentu na druhý. A to lietadlo má väčšiu spotrebu a je viac škodlivé pre to ovzdušie, ako keď ty budeš celý rok chodiť a celý život autom. To je pekné. Takže nečaká nás nič ružové. Treba byť optimistom, to je pravde. Uvidíme, aké budú tie voľby. Ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne na tých voľbách. Osobne, súčasť tej Európy, vieš. Takže keď sa Európa bude rútiť, budeme sa rútiť s ňou. Tak. A teda rútime sa už, aby sme sa nehrali, že budeme ak sa. Pred 1500 rokmi, roku 476, bol pád Rímskej ríše. To bolo to najväčšie impérium, ktorá ináč vydržala 1000 rokov, hej. A plus tá skoro ďalších 1000 rokov vydržala ešte tá východorímska ríša, alebo západorímska ríša 476 zanikla, dovidenia, Germáni to tam ich teda dali dole. No a tá východorímska ríša, to bol vlastne dnešný Istanbul, to bol ten carihrad Konstantinopolis, po cárovi tomu, teda potom cisárovi Konstantinopoli. Konstantinovi bol vlastne pomenovaný ten Konstantinopolis, dnešné mesto Istanbul. To padlo 1453. Nezabudneme, že do roku 1453 ten Istanbul bol kresťanský. To je zaujímavé, že potom sa prerobili na mešity tie kresťanské. Áno, áno. Ako keby cítili vždy, však, že to miesto, ktoré je nabité tou energiou. Sofia, to. Áno, ten veľký chrám, tak to bol pôvodne kresťanský chrám, ktorý bol postavený pred 1500 rokmi. Má neuveriteľnú atmosféru, tam je toľko namodleného, to, že tam sa vojdeš a už si zdravý, ani nemusíš nad tým rozmýšľať. Dobre, Putin sa stretol s Erdoganom. Áno, stretli sa v Soči. Ináč to stretnutie malo veľmi zaujímavé také výstupy. No. Ja som očakával od toho stretnutia viac. Osobne som očakával viac. Čo si očakávala, čo sa nesplnilo? V prvom rade bolo strašne krátke. Mm-hmm. Hej. Niekoľko mesiacov to stretnutie ohlasovali, pripravovali. Potom vlastne Erdogan priletel do Ruskej federácie, lebo Soči je v Ruskej federácii, to je pri Čiernom mori, pri hraniciach s Abcháziou. Je to v podstate najväčšie, jedno z najväčších letovísk Ruska, myslím teda čiernomorských letovísk, ako Soči. V Soči je medzinárodné letisko, veľké medzinárodné letisko. Ináč v Soči je veľa týchto kongresových hál, kde sa to dá akože organizovať, ale oni sa tam stretli v takom, povedal by som, súkromnom priestore. No, vôbec sa nepohli v tej obilnej dohode. Tam to bolo jasné. Výsledky sú také, že celý týždeň napríklad Ruská federácia intenzívne bombardovala tie
portové, čiže tie dopravnú infraštruktúru v tých prístavoch Reni, Izmail, to sú tie na Dunaji, pri Čiernom mori, kde vlastne hneď za Dunajom je Rumunsko, čiže člen NATO a člen Európskej únie. Tam boli pozorovné ešte tieto veci, že Ukrajina niekoľko dní už vykrikuje, že a Rusi bombardujú aj to Rumunsko, a tak aj Rumuni to stále odmietajú, nikdy nič. Oni, tí Rusi, či chceme alebo nechceme, oni chirurgicky presne bombardujú tú dopravnú infraštruktúru z toho dôvodu, že ja som potom zvedavý, že ako by sa to dalo potom riešiť, lebo bez prístavu to nejde. Ako tá loď, ona musí mať... Samozrejme. Ako, bez prístavu to nejde. A hlavne tie veľké lode, ktoré prevážali desiatky tisíc tón, alebo niekde aj 100 tisíc tón nejakého materiálu. Rusi tvrdia, že Ukrajinci na jednej strane vyviezli dačo a doviezli aj zbranie a doviezli niečo, čo teda mohlo slúžiť vojne. Takže Rusi im to tam vybombardovali, ale celkovo. Takže ak Rusi vybombardovali tie prístavy ukrajinské, teda Odes, ten prístav Odes je tiež ťažko poškodený, teda Černomorsk, Odesa, Južný, ale vybombardovaný je prístav v Mikolájeve, ten je síce na rieke Južný Bug, ale tiež je to Černomorská oblasť, plus tie dva, Reni, Izmail aj Kalia vybombardovali. Tak otázka je, že ako by sa dala riešiť táto obilná dohoda, alebo kade by to teda vozili? No lebo 15. by sme mali vedieť, že či teda ten zákaz bude pokračovať alebo nie, už aj pre nás. Takže aj teraz... nás sa to týka, ako to vidíš po tejto dohode a nedohode Putina s Erdoganom. Takto. Oni sa najviac sa dohodli na čom? Oni idú poprvé. Rusi im postavia a dokončia atomovú elektráreň v Turecku. To sa bavíme o miliardách, na ktorých zarobia navzájom. Hej. A Turci teda sa dostanú, tak môžeme povedať, k mierovej jadrovej energetike, hej, ale na základe atomu. Plus oni idú rozšíriť tie plynové uzly, lebo z ruskej Anapy, Anapa je mesto tiež v Krasnodarskom kraji, to je na tiež juhu Ruskej federácie, pri Čiernom mori, to je asi 350 km na sever od Soči. Lebo tam je Soči, Tuapse, Novorossijsk, Gelenžik a táto Anapa. Anapa je veľmi... Ináč tam sú krásne pláže. Ja som tam bol na tých... Tam sú dlhanské pláže, pieskové, jedny z najkrajších. Zas tam možno budeme chodiť na dovolenku. No, ale zároveň vedľa z tej Anapy je veľký úzol plynový a stade idú tie hlavné plynové potrubia, ktoré teda nerozumne bulharská vláda pod nátlakom USA odmietla a mohli zarábať miliardy. Tak. Lebo tie plynové potrubia a ten terminál mali najprv do Bulharska. No, Bulhári ako vazali, myslím ako teda ako štát. Vazalský štát. Ako vazalský štát odmietol, to je ekonomické rozhodnutie za stratové, za miliardy na desiatky rokov dopredu. Tak Rusi povedali, dobre, však keď nechcete do Bulharska, tak to pôjde do Turecka. Turci zarábajú na tom, tam idú teda akože miliardové zisky. Turecko disponuje tými kohútikmi, kde to pôjde, komu to pôjde, za koľko to pôjde. Myslím, akože plyn. Bulhári teraz sa môžu len dívať. Turci to samozrejme môžu pustiť buď cez Grécko, ale hlavne to aj cez Bulharsko. Zase, alebo cez to Bulharsko, na tom trvá hlavne teda Maďarsko a Maďarsko má hranicu s nami, že oni budú kupovať ďalej ten plyn. Ak by náhodou teda sa vyhodili do vzduchu tie potrubia cez Ukrajinu, napríklad tie plynové, alebo Ukrajina povedala, že ale ona už od budúceho roku, že ona nechce predĺžiť tú dohodu o plyne, že ona jednoducho uzatvorí dohodu a tým pádom nebude dohoda, nebude plyn. No. Tak Maďari, oni povedali, že OK, keď to by sa takéto niečo stalo, tak oni chcú brať z juhu, teda pôjde to do tej ruskej Anapy, z Anapy po Čierne more to pôjde do Turecka, na tú európsku časť, samozrejme Turecka, teda tá istanbulská časť európska, to je európsky kontinent. Na stade by to napríklad išlo aj cez to Bulharsko, Srbsko do Maďarska, alebo teda išlo by to cez Grécko, Severno-Macedónsko, Srbsko do Maďarska. A Maďari povedali, že ich energetická bezpečnosť je pre nich dôležitejšia ako, nechcem povedať, že nerozumná politika Európskej únie, ale ťažko ju nazvať rozumnou, keď nám to spôsobuje obrovské škody. Rusi vyvážajú energie do celého sveta a viete, oni tam už obchodujú s tými energiami už aj ten arabský svet, lebo Európa sa vyvezie napríklad do Indie, tam sa vymení len tá bulka, potom to ide akože do Arábie a Arábia si to predáva ďalej. A všetci sa tvária, pritom oni vedia, podľa, keď sa spraví rozbor, tak sa vie, lebo tam tá ruská ropa má iné zloženie ako čo je severomorská alebo americká.
Ale ináč tá ruská ropa je najlepšia na výrobu dízlov, ako dízlového paliva. Má tie komponenty, ktoré sú o to lepšie. No. Dobre, ale prečo táto komédia svetová? Lebo politika. Preto. Lebo politici nezastupujú záujmy bežných ľudí. Politici, myslím teraz celkovo v rámci Európskej únie, nezastupujú záujmy bežných ľudí, nezastupujú ich ekonomické záujmy, myslím tých bežných obyvateľov, aby tí ľudia mali samozrejme lepšie, aby teda nechudobnili. Oni politici zastupujú záujmy istých veľmocí alebo cudzích elít, ktoré si riešia svoj konflikt s Ruskou federáciou. Lenže konflikt s Ruskou federáciou sa... Ako skončí táto vojna? No? Skončí buď zánikom úplným tej Ukrajiny, alebo katastrofálnou situáciou. Ona už je jedna z 10 alebo 20 najchudobnejších krajín sveta je Ukrajina v súčasnosti. Tam však Ukrajina už vlastne nie je schopná nič. Ona je plne funkčná na 100% na tých infúziách a tých grantoch, dároch a proste z celého sveta, čo im tam dodávajú. Otázka je, dokedy to bude trvať, lebo už to veľa ľudí prestáva baviť. Tam ešte Zelenský, on teda zrušil zatiaľ tie voľby, že nebudú budúci rok. No a tam ešte tento zaujímavý. On prišiel s takým nápadom. Počkaj, ja som nezachytila, že nebudú voľby. Zelenský povedal, že nebudú voľby. Potom povedal, že dajte mi 5 miliard, lebo že oni potrebujú 5 miliard na voľby. A pritom to stálo, keď boli posledné, tak to stálo niekoľko desiatok miliónov. Nie miliard, miliónov. On chce 5 miliard. On chce 5 miliard, lebo že predsa oni neoslabia obranných schopnosť. To povedal on, hej. Neoslabia obranných schopnosť Ukrajiny, aby robili voľby, na ktoré teda nemajú peniaze, hej. Vieme, čo sa stane s tými 5 miliardami, ako to pôjde. Lebo, kde budú jachty a kde budú ďalšie ostrovy? On povedal, že keď chcete voľby, tak dajte ako Ukrajine 5 miliard a že potom on teda pouvažuje. No a ešte dodal takú zaujímavú vec. To je taký nový prvok. On hovorí, že on chce také niečo, ako prezident Zelenský, ako prezident Ukrajiny, že on chce taký variant, ako izraelský variant. No, čo je totálny nezmysel. Izraelský variant spočíva v tom, že áno, USA sú výrazný a významný spojenec Izraela, myslím tam v tom východnom Stredomorí a vôbec okolo Izraela. A samozrejme, že Izrael nakupoval veľa zbraní aj z USA, aj ako tam je vážne vojenské spojenectvo, to je nepochybné. Ne? Ale Izrael nemá problém vyrábať vlastné lietadlá, Izrael nemá problém vyrábať vlastné rakety a v tej najkvalitnejšej zostave, myslím ako najkvalitnejšej technologické a to sú už sofistikované, napríklad oni drony majú jedny z najlepších na svete úplne akože Izraelci. Takže Izrael je plne spoľahnutý na svoju vlastnú armádu, lebo je obklúčený nepriateľmi, však tam z tých krajín, či už Libanon, Sýria, Jordánska, dole Egypt, to ako však oni... Však prvá vojna izraelská, izraelsko-arabská, začala hneď toho 15. mája 1948, keď teda vznikol štát Izrael, hej, tak zaútočilo tých 5 krajín okolitých teda na Izrael. Izrael sa ubránil vlastnými silami, ale aj dodávkami zbraní z Československa, to si treba tiež povedať. Tam Stalin dal pokyn Gottwaldovcom v 1948, lebo už bolo niekoľko mesiacov po tom slávnom prevrate vo februári 48. Pamätá sa víťazný február. No, a už bolo 15. Našťastie sa pamätám z učebníc. No. Nie zo života. Ale zo života sa pamätám. Myslím ale ako, že sa o tom rozprávalo. Rozumiem, tak som samozrejme. To, hej. No, takže Stalin im tam dal veľmi príkaz. Tak Gottwaldovci poslali kompletnú loď, išla z prístavu Jugoslávia, loď z Rijeky, ktorú sme my vyzbrojili. Tam išlo státice samopalov, milióny nábojov, milióny, tam sa hovorí okolo 5 miliónov nábojov, išlo tam samopaly, teda aj tá ľahšia technika. Takže Izrael sa sám ubránil už v roku 1948, pomohol mu aj Stalin, a teda aj Československo. A Izrael vždy všetky vojny, ktorých už bolo niekoľko, so svojimi susedmi vyhral vlastnou svojou vojenskou armádou. To je ten rozdiel. No, čo Ukrajina, ako náhle prestane pomoc napríklad z USA, tak je za 2 týždne po vojne. Tam sa zrúti celý ten front. No, len USA si to musí braniť kvôli tomu, že tá pôda ukrajinská už nie je ukrajinská. Tá je už skúpená. Ona už patrí. Pôda, no povedzme si reálne. Ukrajina už prišla o 123 tisíc km štvorcových, alebo prišlo ten Krym a plus tie 4 oblasti. Pred vojnou mala Ukrajina, teda nie pred vojnou, keď vznikla, hej, v roku 91, tak mala 603 tisíc km štvorcových. O 123 tisíc km už prišla. A ukazuje sa, že ani tie 4 mesiace, nazveme, že intenzívnej
ofenzívy ukrajinskej, ktorá skrachovala po všetkých stranách, lebo zase už Šojgu povedal, že majú 66 a 68 tisíc mŕtvych Ukrajinci. Nikto to nedementoval. Len, to sa bavíme len za tieto posledné mesiace. Hej. Len na tie ofenzíve plus desiatky tisíc akože zranených. Však keby nemali problém so živou silou, tak nemusia do nekonečna vyhlasovať všeobecnú mobilizáciu, nemusia ľudí loviť a nežiadali by teraz to, aby teda Ukrajinci boli vrátení tými štátmi Európskej únie, aby boli vrátení na Ukrajinu, aby teda išli bojovať, zomrieť za zločinecký, represívny, neonacistický, banderovský režim, ktorý hneď ako skončí táto vojna, tak skolabuje. Alebo prvá podmienka bude čo? Jedna z tých podmienok bola Ruskej federácie denacifikácia, že tento režim sa neudrží. Ano. To ako... treba si uvedomiť. Po každej vojne nastali takéto politické zmeny. Čiže a tie politické zmeny nastanú aj po tejto vojne. Ak sme mali v roku 45 v januári Jaltu a bol ten jaltský systém, kde sa teda dohodlo, aké budú hranice, kto, kde a tak ďalej, aké budú sféry vplyvu, tak teraz bude možno Jalta 2, možno, že to bude Soči. Možno, že tá konferencia bude v Soči, nebude v Jalte. Lebo ja som bol aj v Jalte, ale Soči má na to lepšie predpoklady, lebo v Jalte tam síce majú tie paláce Livadia, kde sa teda rokovalo. To je len kúsok od Jalty, to aj na pešo prejdete z centra. Ale musíte vládať cez také kopce, to je tam akože... Nie je to pre všetkých. Ale tam je kúsok. Je... Dobre, ale schyluje sa k niečomu takému ako k dohode. Jasná vec, že sa nedodržiavajú tie dohody, čo je tiež šialené, že obrovské medzinárodné dohody, od ktorých závisia ľudské životy, sa nedodržiavajú. Ale myslíš si, že už sa schyluje k nejakému rokovaniu? Ešte nie. Nie, ja ti poviem prečo. Buď sa zrúti ten front ukrajinský, alebo tam... Všetci teraz čakajú, teraz myslíme vojenské odborníci, že kedy Rusi pôjdu do ofenzívy. Rusi stále bránia tie svoje linie, ktoré tam majú vybudované. Ukrajinci dobijú, nazvem to, nie že dobijú, oni prídu po prvú líniu, celý šťastný, vojdu do tej dediny 5 chatky. OK, Rusi ústupia, potom to tam Rusi vybombardujú, 300 Ukrajincov mŕtvych, žiaľ Bohu. Rusi sa vrátia nazad, Ukrajinci zase celý šťastný, zase to tam vybojujú. O tú dedinu sa už boje aj 3 mesiace, akože hej. A už bola asi 5-krát ukrajinská a potom nikdy nebola ukrajinská, lebo to tam vybombardovalo sa tými plávajúcimi bombami FAB. To sú 500-kilové. Teraz ukazovali Rusi dokonca, že majú 1500-kilové bomby. A to už je dosť veľká ničivá sila. No a takže nepadla ešte ani jedna výrazná tá línia. Nenastal žiadny prielom na tom fronte. A ak nastal, že sa priblížili k tým líniám a dobili jednu dedinku, lebo však, povedzme si výsledok, však 4 mesiace sa bojuje o Rabotino a Kleštejevku, to sú dediny, dedinky. Potom sa bojuje o tú Piatichatky, Žerebianka, Lobkovo, hej, tam sa, to je ten záporovský smer. Stále nič, len obrovské straty. A ukazuje sa, že už tí Ukrajinci... mu začína dochádzať, či už ľudská sila, začína dochádzať munícia. Európska únia, ani NATO, ani USA nestíhajú vyrábať tak muníciu, ako ju Ukrajinci na tom fronte míňajú. A ak ju nemíňajú, tak ju tým pádom nemajú. Lebo niekedy nemôžu aj preto útočiť, lebo nemajú muníciu. No a viete, čo je pozorhodné? Že teda to, akože, čo malo byť Putinom rozkradnuté Rusko, rozkradnutá armáda, rozkradnutý priemysel, tak tí vyrábajú viacej tankov a viacej munície, čiže napríklad delostreleckých projektorov ako celá západná Európa, ako celé USA. Tak povedal, ako to tam není v poriadku. Ako aj Rusi si postavali. Niečo tam nesedí. Paláce si tiež postavali, kade tade pokupovali jachty, ale ukazuje sa, že ten priemysel sa nezrútil. Myslíš si, že Ukrajinci robia propagandu, alebo Rusi naozaj vo veľkom používajú kazetové bomby? Už obi dve strany používajú kazetové bomby. Už takže však... nemajú si čo vyčítať. Tak obi dve strany používajú, lebo Rusi sa vyjadrili, že keď to teda Američania dovolili, lebo je to akože medzinárodne zakázaná zbraň. Hej? No ale oni sa povedali, že ak jedna strana začne používať, tak začnú používať aj oni. Takže situácia je nepriaznivá. Ináč tie kazetové bomby, to je niekedy... Briti alebo Američania sa vyjadrili, my momentálne nemáme inú muníciu, tak my musíme túto dodať. Hej? Alebo vyprázdňujú akože staré sklady, lebo vieš, aj s tými stíhačkami alebo s tými niektorými tankami, vidia, to sa tam používajú 40-ročné zbranie alebo 40-ročné technológie. Čiže tam aj niekto, keď rozpráva, technologická prevaha západu. A prečo ten technologický
Šrot. Prečo sa tam dávajú 45-ročné zariadenia? Presne. A prečo sa tá technologická prevaha Západu sa v podstate 19 mesiacov vojny neprejavila? Lebo normálne by bolo čo? Teda keď je ten Západ tak technologicky vpredu, tak za 19 mesiacov mal tých Rusov už dávno vykopať z tej Ukrajiny a vykopať z toho územia a mala sa tá technologická prevaha Západu prejavovať. No ukazuje sa, že vôbec žiadna technologická prevaha, myslím teraz vojenská. Rozumiem. Lebo ešte raz, to, že niekto má dobrý mobil alebo má iné auto, tak tým sa nevyhráva na fronte. My sa teraz, hej, to znamená, že ak máte moderný televízor, moderný mobil alebo nejaké moderné auto, tak tým sa nevyhráva na fronte. Na fronte sa vyhráva najmodernejšími zbraniami a dostatkom munície alebo až prebytkom munície do tých zbraní. A to sa ukazuje, že teraz bolo jedno veľmi zaujímavé vyjadrenie jedného militanta z Azova, čiže ukrajinské vyjadrenie. Hej. A keď sa ho spýtali, že ako to vlastne je, lebo ešte mnohí ľudia aj na tej Ukrajine, oni sú stále pod takou nejakou reklamou alebo propagandou, lebo tam je čiže silná cenzúra, silná propaganda aj na Ukrajine. A keď sa ich pýtali, že prečo to tak dlho trvá tá vojna a že prečo vlastne už tí Rusi nie sú dávno porazení, alebo to na niektorých tých ukrajinských kanáloch to tak oni hovoria, ako keby už boli pod Moskvou. Ako keby bol fakt, hej. A mnohí tí ľudia nesledujú mapy, no ja som teda milovník map. No a tento militant z Azova povedal jednu vetu. Máme veľké straty, budú veľké straty. A my vlastne bojujeme proti vojenskej veľmoci, ktorá stále víťazila. To sú jeho slová, je to video, hej, v ukrajinčine, hej, kde on sám povedal, že budú veľké straty, máme veľké straty, ťažké boje sa vedú. Ako, nie je to tak, že by sa nebojovalo, bojuje sa, sú tam ťažké boje. Ale on sám povedal, my bojujeme proti vojenskej veľmoci, ktorá vždy víťazila. Tak, to boli posledné slová relácie tu a teraz online. Ďakujem vám za pozornosť. Uchovajte nám priazeň. Ďakujem, dovidenia.